sa delia na dve časti. Matku a otca. Matka sa ešte rozdeľuje na ženu v domácnosti a v zamestnaní. Doma sa potom ešte skladá z manželky, matky, kuchárky, upratovačky, práčky, nakupovačky, účtovníčky, vychovávateľky. Ostatné si nepamätám, ale mama toho vie vymenovať viac, ako napríklad slúžka, otrok a iné. Matka sa vyznačuje tým, že sa zázračne nachádza na viacerých miestach naraz, vie v jednej chvíli myslieť na 100 vecí, pričom 10 vecí robí súčasne. Vidím na vlastné oči, ako po návrate zo zamestnania dá variť vodu na sporách, zatiaľ čo zamiesi cestou na rezance. Pritom jej ide práčka, do ktorej chodí vymieňať bielizeň, kde vymýšľa vety oznamovacie, rozkazovacie, opytovacie a našu Olivu skúša z veľkej násobilosti. Že potom prebalí malého Karolka a narovnú na scenár s trupicou, to ani nezbadá. Dve oči mi na to nestačia. Lebo keď potom zasadnem k večeri, už je na moci mak aj orechy, navarené rezance a ja mám na kolenách teplákov zašité nové diely. Olina má umyté vlasy a bielizeň je rozvešaná na balkóne. Darmo si mám povedať obzerám. Mama má naozaj len dve ruky a predsa, keď príde domov z roboty, má v jednej veľkú a malú kabelku, v druhej dve sieťovky s nákupom a v tretej nie. Veď som už povedal, že má len dve ruky, ale nesie aj Karolka s kusákom. Otec sa neschladá ani nerozdeľuje. Nachádza sa v zamestnaní a doma, ale doma ho nájdete málo kedy. Okrem raňajkovania a večerania, keď sedí pri stole, vyskytuje sa obyčajne v kresle alebo na gauči a býva zakrytý novinami. Zanecháva po sebe vždy tie isté stopy, roztvorené, prevrátené noviny a cigaretový putov, niekedy aj v popolníku. Na rozdiel od mamy, hoci má tiež dve ruky, prichádza domov s rukami prázdnymi. Či vie násobilku, neviem, ale písať asi neviem, lebo žiackú knižku mi ešte ani raz nepodpísal. Len to ešte nie je preskúmané, prečo patrí do skupiny rodičov, keď na rodičovské združenie vôbec nechodí. Pani učiteľka povedala, aby sme sa pri písaní tejto úlohy zamysleli nad prácou svojich rodičov. Ja už tomu rozumiem. V škole prideľujú žiaka, ktorý riadne nepracuje, čiže neučí sa, dobrému a usilovnému žiakovi, aby sa pri ňom niečo naučil. A tak si myslím, že pri sobáši prideľujú mužov ženám, aby ich niečomu dobrému naučili a mali na nich dobrý vplyv. Mojej mame sa to zatiaľ žiaľ nepodarilo. Opakujem, tento príbeh je vymyslený a akákoľvek podobnosť s vašimi známymi je čisto náhodná.